ela chegou para fazer produtos. Abi São Paulo to była zbiorowa, jak Linda, nie pijesz. Takie, że A tu się boi, że i co? Nie to już jest.
Nie wiem jak będzie autobusem tego. Konzervatória v Žiline. No a teraz mu učaroval folklór a je členom, okrem toho, že zo začiatku bol členom folklórneho súboru Dubravček, teraz pôsobí vo folklórnom súboru Rosutec, ktorý má veľmi rád a kde rád chodí, trávi tam veľa času. Takže teraz v jeho podaní koleda Keby som mal moc peniaz. No však pôjdem.
Vidíme na nejakých susedov. Aký je to svet, čože to má byť, Betlehem.
mu poslať. Chlebík ten už nechce brať, bo ho nakrmila mať. Radšej to liar, lebo dukát račne mu poslať. Aby nám porozumel, aby nás pochopil a viac ako inokedy sa snažíme rozdávať chvíle zo svojho života, svoje priateľstvo, pocit spolupatričnosti, rozdávať svoju lásku. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. O bielých Vianociach počula som spievať piesni pár. Jak Jozef s Máriou dieťatko v jasličky ukladá. Polnočný jasný nás práve zvoláva nás poďte k nám. K stromčeku, k jasličkám, k dieťatku poklonu vzdávať tam. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Krajina za rána bielou cukrová nás budí nás. Štedrý deň, štedrá noc, to je kľúč od Vianoc plný krás. Zastav sa procesný, s pastiermi ucti si nebiezda. Príbeh ten uchovaj, po svete rozprávaj, v srdci maj. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý.
No a radosť, čo vám prajeme? Radosť z príchodu Božej lásky, nech vám prenikne srdce i dušu. A Boží pokoj, ochrana, porozumenie, nech vás prevádza každý deň v novom roku. S pomocou Božou prežili ste zas ďalší v rokov slede. Nech ruka Božia pevne iste vás i v tom novom roku vedie. Nech dary jeho milosti vás po celý rok chránia, nech dá vám šťastia, radosti a hojnosť požehnania. A po smrti kráľovstvo nebeské. Krásne Vianoce, no a
ako ukončiť naše vystúpenie. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozvanie, ďakujeme zvukárom za skvelý zvuk, organizátorom za príjemné privítanie. No a verím, že sa ešte niekedy možno spolu stretneme. No a toto vystúpenie ukončíme tak, ako to býva zvykom. Všetky vianočné koncerty. A piesňou Tichá noc. Je tichá noc, je svätá noc. Dovidenia a krásne Vianoce a všetko dobré do nového za vás počas. Ďakujeme. Ďakujeme aj my veľmi pekne rodinnému bandu z Petrovíc. V dnešnom vianočnom programe hrali a spievali Anna Holincová, Miriam Šipulová, Barbora Škorváková, Sofia Holincová a Marek Holinec, na ktoré sa teší a zdá každý človek na zemi. Práve v tomto čase si pripomíname, že tie pravé a skutočné sviatky neprichádzajú cez darčeky, ale cez otvorené srdce a schopnosť vnímať krásu malých zázrakov všade okolo nás. Preto nech vianočný pokoj vo vašich dušiach zvoní a nech láska každý ďalší deň naplní. Prichádzame medzi vás v tomto čarovnom adventnom čase
aby sme všetkých, ktorí ste dnes prišli na divadelné námestie v Martine, potešili vianočným programom so zvykmi, piesňami a obyčajmi našich predkov. Ale hlavne, aby sme prispeli k predvianočnej, sviatočnej pohode. O to sa už počas celého mesiaca december stará kultúrna scéna Martina a takisto aj mesto Martino. Ďakujeme veľmi pekne. A tak, na chvíľu zatvorme oči a nechajme sa unášať cválajúcim časom späť. Do čias minulých, na tradičnú slovenskú dedinu, do malých, učupených domčekov. Do čias, keď dominantou v nich bol človek. Človek jednoduchý a pracovitý, človek spätý s prírodou. Adventný čas bol vtedy popredkávaný neopakovateľnými zvykmi, tradíciami, koledami a pranostikami. Vstúpme aj my do tohoto dávneho magického sveta vianočných zvyklostí a zázrakov a vydajme sa spolu za betlehemskou hviezdou. Prajem vám, aby vás nasledujúci program naplnil radosťou a pokojom, aby v každom z nás zažiarilo to pravé betlehemské svetlo. Začína sa betlehemský príbeh.